Aha, tu jsou nějaké stopy. Kde? Vidíš? Tráva je udupaná. Lojzo? Ano. Toto určitě způsobili nějaký ľudia. Nie, nie. Sliepky to urobili, ty plbec. Sliepky. Ježišmarja, ty si tupý. Veď my jsme urobili tie stopy. Aha. A dobré, čo my teraz? No nič. Musia nás chytiť. Ano, musia, ale nesmie to byť okaté, rozumieš? Jasné, jasné. A čo teda? Stopy sú čerstvé. Ukáž. Bolo ich viac. Možno sú ešte stále niekde v lese. No tak, Lojzo, predved sa. Kadiaľ išli? Tam. Ale prosím ťa, ty by si nevystupoval ani tank. Jasné, že išli hen tam. Dám. Vidno, že nie si často v teréne, no tak poď, rýchlo. Dávej pozor. Ježiš, Lojzo, poď. Ježišmarja, ten šaňo je dutý ako taká joklovina. Toto kedy tu budeme? Tak pôjdeme za nimi. A poprosíme ich, aby nás naháňali. Si normálny? Veď musí to vyzerať, že oni sami na to prišli. Chápeš? Nechápem. Au, sakra, čo robíš? No tam sú! Berte tie kýble a utekajte! Za nimi, ale pomalšie! Za nimi! Aby vás chytili! Dajte, policia! Budem strieľať!